Kniha, ktorej preklad vám prinášame v tejto sérii článkov, je určená pre všetkých, ktorí sa bližšie zaujímajú o prax bhakti jógy a obzvlášť pre členov hnutia Hare Krišna a ISKCONu. Mám medzi nimi veľa priateľov, ktorí aj vďaka mne začali praktizovať toto prastaré učenie a neskôr natrafili na organizáciu, ktorá by ho mala reprezentovať. V najbližších kapitolách nám Purnachandra Gosvámi, prominentný žiak duchovného učiteľa Šrílu Prabhupádu, ktorý toto učenie prvýkrát priniesol na západ, trpezlivo vysvetlí, že rozdiel medzi teóriou a praxou môže byť niekedy priepastný. Po smrti Prabhupádu sa začali jeho tzv. Nasledovníci čoraz viac odkláňať od jeho učenia ako aj predošlých originálnych duchovných učiteľov a véd. Svojvoľne sa vyhlásili sami za gúruov a rozdelili si zóny vplyvu a majetky. Netrvalo dlho a ich skutočná úroveň a ego sa prejavili v plnej miere. Hnutie, ktoré Prabhupáda zakladal na priateľstve a láske, premenili na monštróznu inštitúciu, ktorú zneužívali predovšetkým na vlastné sebecké a zvrátené ciele, nevynímajúc fyzické násilie, vraždy, predaj drog či sexuálne zneužívanie detí. Dokument o škandáloch iskonských gúruov nájdete v popise videa. Veľká časť radových členov hnutie opustila alebo sa pridali k iným duchovným učiteľom priamo v Indii. Tí, ktorí v ISKCONe ostali, chceli po mnohých nechutných škandáloch situáciu skonsolidovať a preto sa sami ujali moci a úlohu gúrua sformalizovali. V snahe zabrániť deviantom, aby boli na poste gúrua, zmenili a degradovali úlohu gúrua na akéhosi formálneho kňaza, ktorý je podriadený inštitúcii a jej manažérom. To, čo bolo tisíce rokov v tejto tradícii brané ako posvetné postavenie Mahabhagavatu a čistého odaného, v istom zmysle neodlišného od Krišnu, sa behom chvíle zmenilo na volenú funkciu, kde sa guruovia môžu demokraticky voliť a odvolávať, pokiaľ prestanú manažérom hnutia vyhovovať. Svojvoľne zamenili aj samotný význam gúrua, kde poučujúceho duchovného učiteľa, ktorý bol tradične hlavný gúru, posunuli do úplného úzadia a do popredia dali dikša gúruov, ktorí si tradične plnili viac menej iba formálne úlohy. Viac o tejto téme nájdete v tejto prednáške od Banu Svámiho. Týmto spôsobom gúruov ohraničili a bez ich formálneho razítka podľa ISKCONu neexistuje žiaden duchovný pokrok. Táto deviácia spolu s ďalšími bohužiaľ pretrváva dodnes. Niektorí žiaci Šrílu Prabhupádu ostali hnutiu, ale lojálni, neodišli a snažili sa o nápravu vo vnútri hnutia, ktoré sa časom zmenilo na autoritársku sektu. Preto vznikla aj táto kniha. Autor sa nebál popísať fenomény tzv. Duchovného materializmu, ktoré sa objavujú vždy, keď sa zneužije originálne učenie a nastúpi svetská organizácia a cirkev. Vidíme, čo sa stalo s učením Ježiša Krista a aký diametrálny rozdiel je medzi jeho učením a dnešným kresťanstvom. Podobne, po odchode jeho božskej milosti Šrílu Prabhupádu nastal v organizácii, ktorá po ňom ostala, úpadok, ktorý nezaujatému pozorovateľovi môže byť okamžite jasný, avšak tými, ktorí sú fanaticky pohotení priamo v tomto kulte, je akákoľvek kritika poväčšine braná ako prílišný negativizmus, ohováranie či dokonca rúhanie. Tých, ktorí o autorite tejto sekty pochybujú, tento kult nazýva démonmi, od ktorých sa treba dištancovať a nezriedkavo svojim členom cenzurujú informácie, ktoré sa k ním dostávajú a držia ich tak v nevedomosti. Vodcovia obvykle nemajú záujem, aby úprimní členovia a záujemcovia boli vzdelaní, inklinovali ku kritickému mysleniu a spochybňovaniu hnutím pretláčaných dogiem, pretože to by mohlo narušiť ich materiálne pozície. Nevzdelaný a naivný človek sa dá ľahšie manipulovať. Takáto strata sebareflexie a zaslepenosť nie sú vonkoncom zdravé. Či už duchovne alebo materiálne a vyznávači akéhokoľvek kultu majú tendenciu sa zubami nechtami držať svojej vlastnej idealizácie a predstav o tom, v akom stave je ich spoločnosť, ako by čelili mnohokrát bolestivej realite. Gosvámi systematicky rozoberá príčiny, ktoré škodia duchovnému pokroku alebo ho aj vyslovene zastavujú už v jeho počiatkoch. Obzvlášť smutný je fakt, že či už to tí, ktorí sú závislí na systéme tejto inštitúcie, robia vedome alebo z nedbanlivosti, páchajú duchovné a často aj hmotné násilie na záujemcoch o toto pôvodne dokonalé učenie, čo Gosvámi rozoberá v neskorších kapitolách. Je preto mojím osobným motívom sprostredkovať túto knihu čo najväčšiemu počtu duchovných bádateľov a zvýšiť ich obozretnosť, vykoreniť naivitu, ktorá sa nesie ruka v ruke s nováčikovským entuziazmom.
Samozrejme, sociálny tlak, podvedomá túžba zapadnúť do nejakej komunity, patriť niekam, socializovať sa a tak ďalej. Je veľmi silným lákadlom, ktoré môže zastrieť zrak aj úprimného hľadača, ktorý radšej uprednostní komfort takejto spoločnosti aj na úkor pravdy. Toto je skutočný test toho, čo človek v skutočnosti hľadá a aký je jeho motív. Nakoľko má skutočný záujem o hlbokú introspekciu a postupný prerod na človeka bez falošného ega, egocentrizmu a hedonizmu, čo si vyžaduje veľkú dávku úprimnosti samému k sebe, alebo mu stačí onálepkovať sa ďalším materialistickým označením ako tzv. Duchovný človek. Zneužije toto učenie na to, aby ešte viac posilnil svoje ego a prefiltroval svoje hmotné túžby pod rúškom duchovna do participácie a karierizmu v podobnej firme. Keď sa vzdáme vlastného zdravého úsudku a zveríme svoje životy funkcionárom akejkoľvek cirkvi alebo hnutí, mali by sme si maximálne opatrne zvážiť, čo sú to vlastne za osoby. Nie je dobré byť opojený ich domnelou pokročilosťou len kvôli ich nasadeným úsmevom a nabifleným frázam z vét, od ktorých realizácie majú častokrát na míle ďaleko. Môže sa nám potom ľahko stať, že sa neskôr staneme obeťami ich manipulácie, zastrašovania, až zneužívania a nebudeme mať účinné prostriedky na vlastnú obranu, keďže nám od začiatku bola systematicky krok po kroku odoberaná pod zámienkou pokory, odriekania a strachu z priestupkov a rúhania. Takto jednajú koniec koncov všetky sekty. Je tenká hranica medzi spochybňovaním hmotných túžob našej mysle a slobodného myslenia samotného. Keď sa necháte presvedčiť, že to druhé je zlé, stávate sa otrokmi, bezmyšlienkovitými ovečkami, ktoré len plnia príkazy tých, ktorým bezhlavo zverili svoju cestu k Bohu. Tento bod krásne rozoberá autor v 10. kapitole. Pre všetkých, ktorým niečo na fungovaní ISKCONu nesedí, bude táto kniha obstojným a pevným pomocníkom v rozlišovaní. Naučí vás v prvom rade, čo je to skutočná bhakti a ako sa prejavuje. Ukáže vám, že tam, kde nie sú láskyplné vzťahy a úprimnosť, nie je bhakti, ale len jej autoritársky svetský odraz. Tam, kde nie je dobrovoľnosť, dôvera, prirodzená radosť a entuziazmus, je strach, striktnosť a mechanické pravidlá, ktoré ich majú nahradiť, naivne čakajúc rovnaký výsledok. Týmto spôsobom skôr či neskôr prejde zanietený mladý uchádzač pod vedením týchto neosobných funkcionárov do rutiny a prestane cítiť to číre nadšenie, ktoré cítil na začiatku. Oddaná služba, pokiaľ je vykonávaná správne a hlavne pod správnym kvalifikovaným vedením, je vždy radostná a motivuje nás k ďalšej a ďalšej službe, načúvaniu a ospevovaniu Krišnu, kvalitnejšej mantra meditácii a podobne. Pokiaľ sa musíme do oddanej služby nútiť, niekde je problém. V praxi sú potom tieto rôzne deviácie reflektované do toho, že členovia hnutia nechápu a nepraktizujú ani len základné princípy bhakti jógy a sú odsúdení na dlhoročnú stagnáciu na začiatočníckej úrovni, kde prichádzajú frustrácie, ktoré sa reflektujú do neuróz, komplexov a pokusov o karierizmus v takejto impotentnej inštitúcii. V neposlednom rade aj do túžby po uctievaní a uznaní postavenia a domnelého duchovného pokroku autorít. História sa opakuje. Mali by sme sa z nej preto poučiť. Je naozaj hlúpe myslieť si, že keď svet v tomto materialistickom veku Kaliuga je plný pokrytectva, pretvárky, závisti a zloby, tak zázračne tí, ktorí sa pridali do nejakého kultu, sú už po pár rokoch pochybného praktizovania, zrazu oddaní, pomaly svedci, Bohom vyvolení, so svojou jedinou pravdou. V skutočnosti sú to duchovní začiatočníci a pojem oddaný môžeme teda uplatniť na akéhokoľvek člena náboženstva, ktorý sa tak či onak usiluje o nejaký vzťah s Bohom. Sú to teda miliardy ľudí. Táto sekta si ale vyhradila právo považovať za oddaných iba seba, a to už od prvého oholenia hlavy alebo nosenia sárí. Bohužiaľ, skutočnosť je taká, že takáto mentalita je oveľa egoistickejšia, ako majú bežní zvedení materialisti. Falošné duchovné ego bráni jasnému duchovnému aj materiálnemu rozlišovaniu. Takéto osoby teda zarpatejú aj po materiálnej stránke, ktorú nekultivujú, a pokrok, ktorý mal na duchovnej stránke nastať, jednoducho nenastal a existuje iba v prehnanej domýšľavosti týchto nadľudí, tzv. Vajšnavov, ktorí sú experti na falošnú hranú pokoru. V skutočnosti ale väčšina z nich baží po sláve, túžbe po uctievaní, uznaní svojho postavenia a duchovných kvalít. V podstate všetkého, čoho sa takzvane vzdali, ale to len pretransformovali pod rúško náboženstva.
Paradoxne, toto samo o sebe je elementárna diskvalifikácia, čo potvrdzuje Šríla Prabhupáda aj védske písma. V prípade bežných členov je to síce smutné, ale všetci sme niekde na ceste. V prípade osôb, ktoré sa titulujú ako autority a vodcovia ISKCONu, ide o jasné násilie na dušiach ľudí, ktorí sú im zverení a zaslúžia si kritiku a verejné odsúdenie. Prečo je potom také zložité pre nováčikov odhaliť takúto intuitívnu vec a pocit? Dôvodov v tejto knihe udáva Purnachandra Goswami mnoho. Ja ich z môjho pohľadu zredukujem na dva podľa mňa najmarkantnejšie, a to impersonalizmus v jednaní medzi sebou, s takzvanými podriadenými, s novými záujemcami, verejnosťou, prikázaní a psychologická manipulácia, ktorá začína klamaním a manipulovaním ľudí na ulici, aby si kúpili na silu knihu, po vymývanie mozgov na výcvikoch za členov, až po psychologické metódy, ako uplatniť svoju moc pomocou sociálnych tlakov, strachu z vyčlenenia a podobne. Tieto faktory by sa dali rozpísať aj do celej ďalšej knihy, ale hlavnou pointou je, že práve tieto fenomény, spolu s tými, ktoré zdôrazňuje Goswami, sú dôvodom pretrvávajúcej sociopatológie tohto kultu. Na druhej strane, prečo toľká námaha písať podobné knihy, alebo moja vlastná snaha s prekladom a písaním takéhoto kritického predslovu? Je to z dôvodu, že napriek všetkému, nič lepšie, ako toto učenie k dispozícii nie je, a pokiaľ je nutná nejaká organizácia, a z praktických dôvodov je naozaj na niektoré činnosti nutné aranžmá, nič lepšie, ako ISKCON bohužiaľ zatiaľ nemáme. Ako aj Prabhupáda spomínal, lepší slepý strýko ako žiaden. Niektorí Prabhupádovi žiaci úprimne proces nasledovali, poctivo praktizovali a mali čisté úmysly, a tým sa výsledok v podobe pokročilosti v duchovnej sebarealizácii a lásky ku Krišnovi jednoznačne dostavil. Ako jasný príklad môžeme vidieť samotného autora knihy, a z jeho riadkov bude každému vnímavému čitateľovi jasné, že bol nesmierne vnímavý, empatický a pokročilý odaný. Napriek tomu, nezdržal sa kritiky, ktorá je v takýchto prípadoch nutná, a nie je to v našej filozofickej tradícii nič nezvyčajné. Pri istých situáciách je priam vyžadovaná. Obdivujem Maharádžovú jasnosť myslenia a podanie, ktoré, aj keď je kritické, je podané veľmi kultivovaným a jednoduchým spôsobom. Takéto spôsoby by sa zišli aj mne, čo priznávam.